Vítajte v autorizovanom štúdiu Dálno kuchyne Bratislava Klingerka, ktoré sa nachádza v srdci Bratislavy na Sukenickej ulici. V našom štúdiu vám navrhneme kuchyňu skutočne na mieru s originálnym rukopisom v tej najvyššej kvalite. Z Dálno kuchyne začíname v kuchyni, ale rozhodne tam nekončíme. Vyrábame nábytok na mieru do celého interiéru v elegantnom, modernom či Provence štýle. Počas návštevy štúdia sa postaráme o váš maximálny komfort. Pre pohodlné nakupovanie máme pre vás vyhradené vlastné parkovacie miesta. Odborne vyškolený personál je pripravený zhmotniť vaše predstavy o krásnom bývaní. Stavte na kvalitu osvedčeného slovenského výrobcu Dálno kuchyne. Tešíme sa na vašu návštevu.